Dobre, takže zdravíte Crafterska, dneska si tomu ďalšieho videa. Toto video je z nutého dielu. Ja viem, že to znie divne, ale je to nutý diel tutoriálu na javu. A to možno kvôli tomu, že idem vám ukázať, ako začať s programovaním v Jave. Dobre, takže otvoríme si prehliadač. Zadáme si do Google Java. JDK. A dáme si tu, že toto. Java SE, Standard Edition. A toto si dáme JDK. Dáme download. Tuto musíte dať accept a vyberete si následovne toto. Ja mám x64, ja už to mám stiahnuté, takže ja som si mohol stiahnuť toto. Výstavku len to kliknete proste. Tu dáte uložiť súbor a nainštalujete to. Potom zaverete, vytvoríte si toto a dáte si Eclipse ID. Toto hneď prvé. Potom dáte downloads. A Eclipse štandard. Potom, ak chcete, tak tuto máte ešte Linux a macOS. A môžete si stiahnuť 64-bitový, 32-bitový, v Linuxe si to prepne. Si môžete tiež toto vybrať, ale ja som si tiež stiahol 64-bitový. Môžete zavrieť, otvoríte si Eclipse, ktorý sa má vlastne, tam budete mať zip, ten rozvinrarujete do nejaké zložky, ja neviem, a tu máte potom, si zvolíte workspace, ja by som dal vždy OK, neviem ako to vy. Načíta sa to nie je možné. No, dobre. OK. Som si ja sám tvoril. Dáte si New Java Package. Pomenujete si ho, ja to dám napríklad tutoriál, dáte Finish. Aha. Mne to vytvorí tuto. Takže ja si toto vymažem, aby ste to videli. OK. Teraz dáte nový package. A dáte Yes. Dáte Java Project, Next. A teraz si zadáte meno. Meno môže byť akýkoľvek, ja dám tutoriál, dám Finish. A teraz sa vám vytvorí Java Package. Teraz si musíte dať name. Ja si dám sk.tutorial. Môže to byť akýkoľvek, len doporučujem to dať malým. Dobre, do toho dáte new, class a klasu si tu zaškrtnete toto a dáte do klase ja neviem hoci čo, kde si tam veľkým tutoriál Finish. Dobre, ak chcete, tak si toto môžete odstrániť a máte tu začiatok. Takže toto by malo byť všetko z tohoto jednoduchého dielu, ako máte všetko posťahovať a spojazniť. Ako ste to už spojaznili, tak by sa vám malo vytvoriť toto. A ďakujem, že ste si pozreli tento jednoduchý diel a uvidíme sa u ďalších videí. Tak, čau.